Takže čaute od nového videa a dnes ideme hrať Happy Monkey a vytvoril ju Sifa. Takže je tu Stamp, ja nechápem, jak vyrobil takúto dobrú hru, ja by som nevyrobil ani počítač a je to dobré, vyzerá to cool, stále lepšie ako nič. OK, takže sú tu publiky, dajú sa tu normálne joinovať, to je dobré. Veľa hier to tak nemá, ja neviem prečo. A no, takže tak, a ešte je tu leaderboard, ešte je tu leaderboard. A neviem, čo je toto. Toto, ten banán je vlastne ako finger painter, teda stick. Čo? Ja som v tom slajde. Nevadí, stáva sa. To je normálne. OK, takže tam Ris. Start. Wow. Dáme public. A... Haló, dobre, som tu. Dobre, takže slajdu sa nedotýkajte. Ja som ešte dokým mi to povedal, som sa toho dotkol, takže nevadí. A je tu pekný forest, dúfam, že sa tu dá aj branchovať. A dobre, ale to dobré, čo je fakt cool, že tu je aj shop. Takže... Aha. Jupi. Ec to mám. Troška sa to dá wall climbiť. Teda ranovať. Kezaj. Kde som? Wow, to je takto tu, že vidím aj forest. To je cool. OK, tak to je fakt dobrá hra a to je na dnes všetko, či ešte niečo, máš tu niečo tajné? OK. Haló? Čo? To je otvorené.